Ahojte. V tomto videu vám skrátke predstavím základné funkcie mojej aplikácie Hrady a zámky na Slovensku Premium. Po spustení aplikácie sa na hlavnej obrazovke zobrazia 4 kruhové tlačidlá, ktoré si teraz postupne predstavíme. Prvé je tlačidlo notifikácií, ktoré umožňuje jednoducho zapnúť alebo vypnúť upozornenia na najnovšie pridané hrady. Vedľa neho sa nachádza tlačidlo noviniek, ktoré vlastne zobrazí zoznam 5 posledne pridaných objektov, vďaka čomu budete mať prehľad o novinkách v aplikácii. Ďalšou funkciou je vyhľadávanie, čo asi nepotrebuje vysvetlenie, stačí začať písať názov hradu a ak sa nachádza v databáze, zobrazia sa relevantné výsledky. Posledným tlačidlom je prepínanie jazyka. Aplikáciu môžete jednoducho prepnúť medzi slovenčinou a angličtinou. Pozrime sa teraz na hlavné menu aplikácie. Prvou kategóriou je zoznam. Obsahuje všetky hrady, zámky, kaštiely a pevnosti, ktoré sa v databáze nachádzajú. Máte tu možnosť filtrovať objekty podľa kraja, ale aj podľa typu, napríklad hrady, zrúcaniny, kaštiele. A tiež si môžete zobraziť buď všetky objekty, alebo len tie, ktoré ešte nemáte naplánované. Tým sa dostávame k ďalšej funkcionalite, takzvanému plánovaniu výletov. Pri každom hrade v zozname vidíme dve ikonky vpravo. Čiže označením spodnej ikonky sa hrad uloží do vášho zoznamu plánovaných výletov. Zatiaľ čo horná ikonka znamená, že ste hrad už navštívili. Zoznam plánovaných, ale aj navštívených objektov nájdete v nasledujúcich kategóriách, čiže v sekcii Môj plán sa zobrazia všetky hrady, ktoré ste si označili ako naplánované na návštevu. A v sekcii Navštívené táto kategória zobrazí všetky hrady, ktoré ste už navštívili. V hornej časti sa nachádza percentuálny ukazovateľ, ktorý porovnáva počet navštívených hradov s celkovým počtom objektov v aplikácii. Keďže však databáza nie je konečná, môže sa stať, že po pridaní nových objektov sa percento opäť zníži. Zaujímavou funkciou je mapa, ktorá zobrazí presnú polohu všetkých hradov v aplikácii. Môžete si vyfiltrovať, či chcete vidieť iba naplánované alebo navštívené hrady, alebo všetky, prípadne, ktoré ešte nemáme naplánované. Ďalšou skvelou funkciou je kategória v okolí. Táto funkcia vám na základe aktuálnej polohy zobrazí hrady v okruhu do 50 km. Treba však počítať s tým, že ide o vzdialenosť vzdušnou čiarou, čiže tá vzdialenosť nie je reálna. Avšak je to užitočný pomocník, ak chcete vedieť, ktoré hrady sa vo vašom okolí nachádzajú. Poslednou kategóriou sú jednoduché informácie o aplikácii, kde nájdete aj možnosť zálohovania vašich plánovaných aj navštívených hradov na Google Disk
vďaka čomu budete mať svoje dáta k dispozícii aj pri zmene telefónu. Vrátim sa ešte k detailom jednotlivých hradov. Z akéhokoľvek zoznamu sa kliknutím dostaneme k detailom. Napríklad otvoríme si hrad Beckov. V hornej časti sa nachádza niekoľko fotografií daného hradu. Ikonka mapy umožní zobraziť presnú polohu hradu a otvoriť ju v mapovej aplikácii podľa vášho výberu. Samozrejme, ak je vo vašom telefóne nainštalovaná. Funkcia zdieľať nepotrebuje vysvetlenie, umožní jednoducho zdieľať informácie o konkrétnom hrade na sociálnych sieťach. A máme tu ikonku geocaching, ktorá zobrazí kešky v okolí hradu pre hráčov geocachingu. Okrem toho je tu krátky popis hradu, detailný popis prístupu, vrátanie časovej náročnosti, tiež prevýšenia a odporúčané parkovisko. Po kliknutí na parkovisko sa potom opäť zobrazí ponuka s mapovými aplikáciami a v tomto prípade vás aplikácia priamo bude navigovať ku konkrétnemu parkovisku. Ďalej tu nájdeme informácie o architektúre hradu, pri niektorých objektoch aj pôdorys a samozrejme históriu hradu, ktorú si môžete nielen prečítať, ale aj vypočuť, buď priamo na mieste, na hrade, alebo napríklad počas cesty autom. Podľa niektorých historikov už pred rokom 896 sa na tomto mieste týčila drevená pevnosť, avšak doteraz sa nezistili žiadne stopy. Tak a nakoniec tu nájdete informácie o aktuálnom využití hradu, prípadne odkaz na oficiálnu stránku s otváracími hodinami a vstupným. To je zhruba všetko k aplikácii Hrady a zámky na Slovensku Premium. Odkaz na aplikáciu nájdete buď pod týmto videom na YouTube, alebo priamo v príspevku na sociálnych sieťach.